mami. Ahoj, oslávenec. Podľa dávnych zvykov ťa dnes menujem mužom. Pokľakni si. To je v pohode. Mám pre vás dar od vášho otca. Povedal len, aby som vám ho dala, keď obaja dovršíte 16. Oh, no nie! Čarodejná palica! Oco bol čarodej? Čo? Váš otec bol účtovník. Na jeden deň ho toto kúzlo privedie späť. Späť? Akože ožije? To nie je možné. Ale je! S týmto! No, nohy! Čoraz ťažšie sa drží! Malé nohy! Zreteľne si pamätám, že otec mal aj vrchnú časť. Otvorcov Toy Story a rodinka úžasný. Máme len 24 hodín, aby sme priviedli späť aj jeho zvyšok. Dovtedy... Tadá! Výprava... Go! ...sa začína. Máte problém, chlapci? Asi málo paliva. Kúzlo rastu. Dobre. Zabudni! Haha, funguje to! Tá bandaska je obrovská! A dodávka gigantická! A ty si... O nie. Disney Pixar vpred. Onedlho.